Ahojte, Nehem. Ja sa vám takto špeciálne prihováram cez video, pretože sa deje čosi špeciálne v našej farnosti, možno ste o tom počuli. Sú to ľudové misie, ktoré budú prebiehať tento týždeň od 10.3., čiže od nedele, od zajtra, do ďalšej nedele. A prídu k nám misionári z Nitry, ktorí nám budú prednášať na rôzne témy, pripravili nám bohatý program. Verím, že toto je taký milostivý čas aj pre ten pôst, že naozaj Boh nás pozýva k pokániu a premeniť sa, zmeniť zmýšľanie. A to motto tých misií je približte sa k Bohu a on sa priblíži k vám. Čiže skúsme prísť do toho kostola, zaujímame sa o to a verím, že Boh bude robiť veľké veci. Zároveň sme sa za tie misie modlili už možno 3 týždne, alebo mesiac prebiehajú modlitby za misie, po každej omši sme sa modlili, čiže je to čas premodlený a verím, že Duch Svätý bude mocne konať, že to nie je nejaké privilegium charizmatických stretnutí, kde sa dejú zázraky, ale že naozaj tu môžu byť ľudia uzdravovaní, oslobodzovaní a sú to veľké veci. Zároveň sa to netýka len našej farnosti, ale tá farnosť sa týka celého Trebišova, čiže aj ste si možno všimli pri východoch Trebišova na južnej a na severnej strane sú billboardy, aj na našom kostole je billboard, ktorý oznamuje, že budú prebiehať tieto ľudové misie, čiže je to niečo veľké, preto kľudne hovorte o týchto misiách aj ľuďom, ktorí neveria v Boha, ľuďom iného vierovyznania, známym, blízkym, hoci komu, pretože je to urobené pre každého. Ten program bude prebiehať tak, že bude celý deň, čiže nebudem spomínať celý program každý deň, ale mňa oslovili možno tie večerné veci. Pri večerných omšiach, ale aj vlastne pri všetkých omšiach budú kázne na nejakú tému a tie témy budú zaujímavé, ale pri večerných omšiach budú zároveň aj nejaké také aktivitky po omši alebo počas nej, ktoré verím, že nás vyvedú z takej tradičnosti, z takého stereotypu. Prvá vec, to je v pondelok, síce už v nedeľu začnú tie misie, ale v pondelok bude svätá omša na tému 7 hlavných hriechov a po tej omši bude kajúca pobožnosť, čiže budeme môcť prežiť asi tie hriechy, zamyslieť sa nad sebou, a možno nechať hriechy v minulosti a ísť do nového života. Ďalej, v útorok bude svätá omša na tému odpustenia a potreba zmierenia sa s ľuďmi. A vlastne vidíme, že v rodinách máme problémy, nie sme zmierení s ľuďmi, hneváme sa a tak. A je to podstatná téma, verím, že to zasiahne takú hĺbku tých vzťahov. A po svätej omši bude beseda s misionármi, čiže ak máme nejaké otázky, znova bude to interaktívne. V stredu bude tá večerná omša o 6:00 na tému Viera, moja cesta viery od krstu a pri svätej omši bude aj obnova krstných sľubov, čiže znova prežiť na novo krst, očistiť sa, zmeniť zmýšľanie. Pozývam vás do toho. Čo je veľmi zaujímavé, v tú stredu bude Nikodémova noc takzvaná, kde bude možnosť osobného rozhovoru s týmito misionármi a svätej spovede a čas na tichú modlitbu. Tam vás veľmi pozývam, pretože niekedy prežívame veci, ktoré sú tak hlboké, tak až nám trápne, o ktorých s nikým nehovoríme, dokonca ani na skupinke sa neodvážime toto povedať ľuďom, ktorí nie sú skúsení v ničom. A tu je možnosť, kedy prídu ľudia, ktorí sú nám cudzí, ktorí prídu z Nitry a už možno ich aj v živote neuvidíme. A verím, že aj v tomto nás Pán Boh pozýva, aby sme sa obratili, aby sme teraz hlavne v tomto čase sa nehambili hovoriť o veciach, ktoré sú nám trápne, nám blbé. Možno niekedy si zažíval to, že sa ti nechcelo hovoriť o nejakom tvojom hriechu a tu je čas, kedy môžeš prežiť túto anonymitu a poradiť sa s niekým, kto verím, bude vedieť ti poradiť v akejkoľvek oblasti, či je to už oblasť tvojej identity, hocičoho. Čiže príďte a skúste sa poradiť s týmito ľuďmi. Tá Nikodémova noc bude urobená na toto, ale zároveň budú prebiehať každý deň od 3:00 bude vystavená sviatosť oltárna a bude tam možnosť spovede. Takže aj tento je čas pohovoriť s tými ľuďmi, ktorí sú cudzí, budú mať iný názor, taký možno objektívnejší, uvidíme, ale odovzdávajme Bohu veci, ktoré si nesieme, akokoľvek sú trápne, pretože raz sa musíme pohnúť z miesta, ktoré sme si tak už vysedeli.
Ďalej nech pokračujem, vo štvrtok bude svätá omša na tému Eucharistia a svätá omša jej účinky v mojom živote. Veľmi zaujímavé pochopiť svätú omšu, o čom to je, čo sa to tam vlastne deje, čo to je tá Eucharistia, niekedy to vôbec nevieme, možno sa ani nezaujímame. A po svätej omši bude adorácia s individuálnym požehnaním, čiže každý dostane individuálne požehnanie. To je dobrá aktivitka, si myslím. Ďalej v piatok bude svätá omša na tému zmysel a utrpenie. Boh tak miloval svet. To je niekedy trpíme a nevieme prečo. A Boh tomu dal nejaký zmysel. Verím, že nám to bude vysvetlené. Čiže príďme sa to naučiť, že čo to je ten zmysel toho utrpenia, aby sme vedeli prijímať aj ťažkosti života, lebo niekedy ich ťažko prijímame. A po svätej omši bude pomazanie chorých, čiže vás pozývam všetkých, čo ste chorí, aby ste prišli, lebo keďže som povedal, že je to čas premodlený, príďme vo viere, že naozaj Boh môže robiť zázraky. Aj fyzické, aj vnútorné. Čiže ak máme nejakú ťažobu, ktorá nás spútava, príďme a veríme, že tam na tom pomazaní môžeme byť uzdravení. Takže s vierou k tomu pristúpme a využíme tento čas. Využíme to. A po svätej omši bude poklona pred krížom a aj zároveň s krížovou cestou. Tiež zaujímavá aktivitka. A v sobotu bude pri svätej omši obnova manželských sľubov, pričom tá téma omše bude zmysel a poslanie rodiny. Čiže tam pozvite mamku, ocka, známych, ktorí sú manželia, aby si obnovili manželské sľuby. A zároveň, keďže piatok nebudeme mať stredko spoločenstva Nehem, presúvame ho na sobotu, to je po svätej omši o 19:30, bude stretnutie s mládežou. Čiže tam môžeme my všetci mladí prísť a verím, že pokecať s tými misionármi. Zároveň, čo chcem ešte povedať, je, že pred každou omšou bude nejaké video alebo nejaká prezentácia 15-minútová o tých misiách, čiže príďme na svätú omšu, tú večernú, okolo 17:45 to začne, čiže stále príďte skôr a bude tam niečo zaujímavé. To neviem čo, ale bude to. A od 3:00 každý deň, od pondelka do piatku, bude adorácia a možnosť spovede, ako som povedal. Čiže toto si nenechajme újsť, lebo sa to neopakuje tak často. Čiže vás pozývam na tieto misie. Ak máte čas, príďte hoci aj každý deň si na to nájdete čas. A ak na to nemáte, tak možno príďte raz a načerpajte a verte, že Boh tam môže robiť veľké veci. Takže tak, ďakujem vám za pozornosť a majte sa krásne. Čaute.